The A... way forward opens, and your fate entwines with mine. Ne, čo si. 2, Poď. 1. Nie, dekačka. Máš tu dve dekačka. Ako môžeš si ho teoreticky dať, je to také, že bude to rýchlejšie. Teoreticky. Hej, teraz sme sa bavili, že je to resilkej, tak ideme ďalej. Keby náhodou budeš mať kick na ten fear, lebo som to dojebal. Možno. Aj keď asi by som mal mať. Nemám. A mám. Ja. Dal si aj ty a ja. Obaja sme dali. Rovno za tým šiel bolt. Diar Hoea Shadow Fury. Interrupt. Dodge. Ako ja nechápem, jak môžeš pretočiť Frost dekačko na tomto First Poole. To je nemožné, proste. On tam dá dve ability, ktorými by ťa mal pretočiť jak nič. Ale ja to nechápem. Idem ešte ďalej, hej, len si trošku buildím agro. Môžeme to takto spraviť zatiaľ. A keď prídu tí traja, tak ešte aj tých zoberiem. Interrupt. Nie, pôjde, mám to. Jak sa v tejto sezóne títo nedajú kikovať, tak to je paráda. Nie je čo kikovať. Aj keď sa mi zdá, že dotku by mali dávať stále. Ale tak už sa aspoň nestakuje, vieš, predtým to bolo, že proste si mohol mať aj deti. No tak. Čo? Hej, ideme mid bossa, potom tú grupu dorazíme s bossom, alebo teda kým sa spavne boss, tak... Už aj nevybuchujú tie mobky, to bola taká otravná abilita. To si aj nemohol takéto vyrobiť. To sú také sračky proste v tej prvej seasone. Oh, fuck. No tie malé kokotince, ja to neviem tak rýchlo napulovať, ako to dekačko proste má strašný burst, keďže sa hrá na crit. No však hráš to dekačko, takže vieš, no. A tak akože... No musíš trošku čakať, ono, toto je, vieš čo, najlepšie je vyskúšať si tanka. Keď by si hral tanka, tak by si vedel presne, že kedy čo máš odpalovať. Víš, tak sme mohli... Ľudne s tebou za nejakú postavu môžem ísť niekedy. Nemám kick teraz, a ešte týchto dvoch potrebujem. Interrupt. Áno, počujem ťa. Žiješ. Hej, pochopil som, keď som počul lak. Nemám potom na bolt interrupt, keď tak. Interrupt.
Kokos, včera som bol na rade riadne nasratý. Diar Hoea Shadow Fury. No, že Pinky dostal oné. Ja viem. No. Ale akože, vieš, skôr najviac ma iritovalo to, že ja som šiel s vami len kvôli tomu, že nech mám kurvu teda, keď už nič iné a proste na kurvu má akýkoľký ešte, tak som bol taký, že do piče. Trinket som si mohol kľudne ísť s pugom, stačil mi iba ten jeden boss. Ale dal som potom tak. On mi povedal, že... Ale veď, pôjde, veď ten trinket padne len... Aha. Uha. Akože, to bol paradox, že za dekačko je tam, som zistil sa dostať veľmi... A tým platformom tam proste potrebuješ tie dekačka. A mňa proste insta zobrali do grupy a dal som to na druhý pool s pugom. A takže ako, no, nemali sme nejaký extra damage, len proste všetci prežili do poslednej fáze a to... 20. 20, hej. Zostanem tu, keď tak, alebo posuniem ho trošku. Skôr mi šlo o to, aby všetci dočiahli na ona. Nechaj melečka ide, teda melečko. Čo tu máme? Major. Teraz som si trošku uvedomil, som bebal. Three, two, one. AoE incoming. Kill ads. Posuniem trošku bossa preč, lebo sa bojím, že nech si ho nenabustíme zbytočne. Poďme dovnútra trošku, nech to nemáme zajebané hentam. Tam som chcel končiť s bossom. A sú tam zase vajcia. Tak. Za vami. Potiahnem ho trošku odtiaľ. Viem, že... Jo. Vieš čo, tieto mobky, ak teraz zabijete, tak už potom nepotrebujeme mobky, lebo boss má také HPčko, že... On ide aj teraz dodžovanie, vieš, tak to bude také náročnejšie. Hej. AoE incoming. Kill ads. Ale akože šlo to dobre, aj damage sme mali dosť dobre. Akože to, čo som ti vral, keď som tu bol pred tými 2 týždňami, tak teraz kúkam, že old record was 4 minutes, hej? 4 minutes and 20 seconds, takže... No. Lebo on, vieš čo, no to je to, že on nešiel mobky, tam bol ten rozdiel. AoE incoming. Ako záleží, aký máš komp. Keď máš dve rangetka, tak je to fajn, keď idú rangetka a v podstate dekečku sa otočí, až keď prídu keby na mele. Hej, že nemusí odchádzať preč, ale niekedy máš grupy, kde to nejde, vieš.
AOE incoming. Inak na konci tohto dungeonu ako chodievaš ty, keď ideš normálne tú strednú grupu, alebo ideš to do oného? Ok. Hej. Takto, akože ono, problém teraz je ten, že percenta, oni strašne overtunli percenta, lebo predtým nebolo vôbec potrebné toľko percent ako teraz. Vtedy sa chodilo napríklad doľava, lebo sa dali dodžnúť dve grupy, lebo už takto máš veľa percent. Ťažko povedať. Uvidíme, keď bude nejaká tunelovacia grupa alebo nejaký oný. Predsa len tí arkéni, ja s etným chodím pluska, aj pred chvíľou tu sme boli Downbreaker. Ty kokos, ja nenávidím. Interrupt. Nie. Frontal. To bolo veľmi zle. Ako to nejde, len to som chcel spraviť druhý púl, trošku väčší sme mohli s Herom, ale tak dobre, necháme si na bossa, no. Ja tu robím rád, že tieto grupy sa zabijú a potom sa to zoberie všetko vlastne až po tých, po tie dvere, akoby. Nevermind. A to teraz, jak nerfili tých casterov, tak je to pohodička. A ako často máš tam presne, že keď kikneš niečo, tak najbližší cast môže byť o 5 sekúnd s tým, že na ability majú väčší cooldown, to znamená, že lebo oni dávajú dve ability a keď jednu z nich si kikol, automaticky hneď začal castiť, tak oni tam doplnili ešte to, že medzi tými castmi vlastne už nič nekastí. To bol taký oný. Zabijme tohto a ja to potom dopulujem, hej? Diarhoea Shadow Fury. Nemám kick. AOE incoming. Interrupt. Frontal. Frontal. Idem teraz. Interrupt. Mage má kick, by mohol kicknúť. Nice. Ešte dorazme toho castera, pôjdem ďalej. Teraz ja vlastne gripnem aj tú jednu, čo je na kraji, to znamená to je jednoduchšie. A máme CCčko, takže dám najbližšie CCčko už na konci castu, teraz. Pôjde, to už by asi nemali do... Crowd control. Bol som raz ja, raz on, takže v pohode. Aj on dobre ide. Interrupt. Diarhoea Shadow Fury. AOE incoming. Kontrolky? OK. Ja som si aj nezobral, popravde. Za to tam má strašne kamarát, nemá rád, že ich nepoužívam, že si robím srandu, ale za to blodykačka, to je proste... Hej. Len ja sa to napríklad snažím používať, lebo viem, že ono to je teba healne, keď to ja použijem, takže... AOE incoming.
Interrupt. Aj. Tylky. Hej, hej. Dobrá. Chcel som to skôr pulovať, že nech máme, lebo tomu Arcaneovi vždycky je dobré mať mobky. Len som čakal na to. Pôjde. Enter. Dobre, ako všetci sú dobrí. Vieš, aj keď napríklad netočia napríklad úplne najviac. Podľa mňa veľakrát to nie je len o tom damage, ale aj o tom, že či vedia, čo majú robiť, vieš. Ono... Lebo veľakrát vidím takých, čo proste idú... Máš Downbreaker, ale kámo to... Ja neviem, ja stretám len kokotov. Proste tí ľudia vôbec nevedia, čo tam majú robiť. A to potom tak dopadá, vieš. Som včera bol Downbreaker pred spaním, že ešte pôjdem Downbreaker rýchly jeden. A... No... Proste šaman, owner KO stále zomieral a ešte aj guličku na minibossovi nasmeroval do steny a potom ešte aj na last bossovi na Swipe, či na predposlednom bossovi na Swipe presne na tom, že guličku dal do steny. Proste máš tam toľko miesta a on to rovno otočil do steny a to asi robíš piču. No, hej, nevadí. To je v pohode. Ja dokážem kontrolovať aj bez kiku, takže to je asi v pohode. Interrupt. Run out. Už poďme doraziť bossa. Už sa mi zdá, že trvá dlho. A old record, keď som to bol tedy, lebo inak Arakara mi vôbec nepadalo, hej, ale naposledy, keď som to bol 3 minúty 54 sekúnd. Once, my people thrived under the guidance of the Black Empire. A snažím sa. Queen Neferus refused to reclaim that glory. Ešte tie lietajúce môžeme, teoreticky. Ansurek and the Black Blood will usher in a new age. Jasné, rozumiem. A ja sa snažím preto tak pomalšie to pulovať, že nech to nerobí problém healerom, DPS-kom. Aj. Watch your step. Interrupt. Ahoj. Ale veď mne o toto nejde, veď vieš ono, vieš, keby to bolo, že som, mne by to nevadilo, keby to bolo, že som ťahaný, že fakt, že som lampa, že nič netočím a len tam zavadziam. Vtedy by som to pochopil. Nech vieš plnúť tie mobky, tie lietajúce, ak sa ti dá. Ja som ich púl. Podaril som nakoniec. Len poďte trošku sem, lebo neviem ich teraz napúlovať asi.
Ale veď v pohode, pozri sa, je to... Wish you had lasted Oh. a little longer. Nie, tých wingerov proste oni poprvé skáču a po druhé neviem ich naagriť, keď sme boli strašne rozložení. Kvôli tomu, akože to bola moja chyba. Restlíca či dobiehaš? Dobiehaš. Okay. Pozri, aj tak máme strašne veľa času, je to v pohode, nemusíme to nejak hrotiť. Možno som spravil ja chybu, že som to chcel dopulovať, sme to mohli radšej potom zobrať. Neviem. Pozri, ja vravím, že mňa to len prekvapilo, že ja by som to, vravím, ja som jediné, čo som napísal Kyovi, že ja by som pochopil, keby to nechá mainovi, že OK, tomu chápem, ale že to nechal niekomu, kto si logol alta, ktorého ani nechodí na raidy, tak mi to prišlo také, že keby nechá aspoň rollnúť nás, vieš o to. Ale v pohode, však vravím, že svet sa mi nezrútil, ale nič a zase akože ja bez toho trinketu dokážem hrať, očividne. Aj akože to ma trošku hnevalo, že a zase vieš, ani vravím, že nebol som že najslabší v damage, takže to nebolo, že aj keď je to off-spec, ale whatever. Poďme ešte trash, hej, kým nemáme hero. Hej. 5% som sa pýtal, že či si myslíš, že... Lebo podľa mňa síce sú to 3 mobky, ale to práve na klivu to vyhovuje. A keď sa zabije tento veľký bodyguard, ten bloodguard, tak sa dajú zobrať tie dve aj s bossom. Ja to tak robím väčšinou, lebo tie 2 kiky tam vieš zmanéžovať. No veď akože asi nie, ale... Watch your step. Interrupt. Čo myslíš? No, je nerfnutý, akože majú, ale ako väčšinou sú skôr damage a casty, nie sú nejaké HPčka. Ale ešte hej, na prvom bossovi tie atky majú menej HP o 20%. Watch your step. Podľa mňa, a dáva vôbec ona ešte reduction damage? Podľa mňa tam už vôbec nemal byť. Hej. Watch your step. Interrupt. The harvest will prevail! Watch your step. A vidíš, mohli sme ísť kľudne 15 rovno. Hej. 3, Watch your step. 2, 1. Boy, take you all! Move to pool. Toto poviem len za tú dekačku. Ale reálne asi všetky postavy, čo hrám, tak majú nejakú abilitu, ktorou sa dokážeš odtiaľ dostať, že ja tie Watch your step. plošky aj nepoužívam. Čakaj. Pohode. No stres. Tak ja som hlavne tank, akože minule som skúšal mňa ani to cucnutie, že aj keď by som vošiel dnu, mal som purgatorku, ani purgatorku mi to neaktivovalo. 3, 2, Za DPS-ko je to horšie, no. Boy, take you all! Ale ešte super. Ja ťa viem zabiť, lebo viem spraviť toto počas púlu. To som robil v prvej seasone, alebo kamarátov to občas robím, keď chodíme farmiť tento dungeon. No však nevidel si, som ti zrušil ten snare. A ja viem gripom zrušiť hocikomu, vieš ako. Ale tak akože aj ty vieš teoreticky firnúť alebo stunnúť, niečo podobné. Interrupt. Hej. Nada, kucí. Rus. drop. 3, Watch your Intenso. step. 1. Boy, take you all!
Ideme, vychádza to tak, že akurát na nejakých posledných 30%. Jo, Watch your step. lebo toľko ich tu máme. Vy jste poslední boss, jo, teďko. Jo, jo. Interrupt. Watch your step. Three, two, one. Ešte, vieš čo si viem predstaviť, že teoreticky do tohto komba, čo sme teraz, by sa nám viac hodilo DHčko Havok, Watch your step. lebo tým pádom by ste vy dva mali ešte o mnoho väčší damage, ten mage a ty. Aha. Mhm. Mhm. Čo mám? To zaveš Gambit.